Takže čus ľudí, moje meno je Fidgetik a vítam vás z našeho nového let's dielu na hru Shakes and Fidget. Som začínajúci youtuber, ktorý bude točiť prevažne zo Shakeska. Mám 4 postavy, ktoré vám dnes predstavím. A to je táto na S22, Fidgetik z cechu Equilibrium, ktoré je pozícia 5. Ďalej je to na s6.softgame.cz, kde máme eutanáziu v cechu okurky, ktoré je 32. pozícia. Odkliknem ho skutku. Trebárs tento. Ďalšia postava na s2.softgame.cz, kde máme Robertosa z cechu Creeping Terror, ktoré je 58. poradí. Odkliknem útok. A posledná postava tá je na s27.softgame.pl, na ktorý som začal hrať len v pondelok. A som v cechu, ako môžete vidieť, s mortíkom. Tak môžeme si vyskúšať aspoň jedno podzemko, aby to video nebolo také suché. Tak trebárs baženého draka, ktorý nepadol, nevadí. A tu si môžeme vyskúšať tiež jedno podzemko, to napríklad nemocný strom. Nakažený medveď brčník. Tak ten je ešte na dlho. Nevadí. Ja som zistil, že ja nemám elixíry. Nevadí. Tu nemám huby, žiaľ Bohu. Takže tu si nemôžeme vyskúšať nejaké podzemko. Ale na S27 v poľskom si môžeme vyskúšať aspoň to podzemko. Vylepším aspoň si trochu obratnosť. Neobratnosť, nemám na to goldy. Vydrž. Trošku šťastie. Tak skúsime ho. Aspoň toľko mu uberám. Zajtra padne. Posledná huba. Nevadí, z dnešného let's to je asi všetko. Bolo to len krátke video, v ktorom sme si predstavili naše postavy. A teším sa na ďalšie videá. Tak zatiaľ